chcela spomenúť, sú predložené správy, lebo sa o tom veľa rozpráva, o možnej privatizácii majetku. Chcem zopakovať a nahlas zdôrazniť už neviem koľkýkrát. Vláda Slovenskej republiky nebude nikdy privatizovať strategické podniky. Nikdy. Opakujem to znova a znova. Zároveň chcem podčiarknuť, že bude uvažovať o tomto nástroji len v situáciách, ako sú zadefinované presne v programovom vyhlásení vlády. Tá otázka vstupu investora sa dotýka podnikov, firiem, ktoré sú dlhodobo v obrovských dlhoch. To ani nie je privatizácia. Pretože ako predáte dlhy však, to je riešenie strategické situácie v takých podnikoch, ako sú Cargo či iné železničné spoločnosti. Otvorene sme hovorili, že o spôsobe vstupu investora uvažujeme v situáciách, kedy tieto firmy, tieto podniky sú dlhodobo v mínusových číslach, v červených číslach, ale nie kvôli číslam samotným, ale preto, že nie sú schopné vykonávať svoju funkciu. Chcem sa ohradiť za celú vládu Slovenskej republiky proti nehoráznym útokom na túto vládu a dávania prívlastkov, ktoré jednoducho nepatria. Nie je pravdou, že táto vláda bude privatizovať strategické podniky. Nie je pravdou, že bude privatizovať podniky, ktoré vytvárajú zisk a sú teplárenské úspešné. spoločnosti Nebude. budeme riešiť individuálne z hľadiska ich postavenia situácie a že predloží Fond národného majetku alternatívne riešenia vhodné pre tú, ktorú teplárenskú spoločnosť, vrátane možných projektov privatizácie týchto spoločností, vrátane ale alternatív s účasťou samospráv a vyšších územných celkoch v týchto spoločnostiach. Zároveň ako predsednička vlády som sa zaviazala, že k týmto návrhom Fondu národného majetku doložím postup odporúčaný Európskou komisiou a Európskou úniou, vrátane procesov možných postupov privatizácie.